Ja som Stanislava Rožárová. A ja som Livia Koneval. Všetkých vás vítame pri dnešnom vysielaní Slovak Spektrum. Určite ste si všimli, že nám tu dnes chýba naša Anka. Zotavuje sa doma a my prejeme rýchle uzdravenie. Slovenská komunita bola v septembri a začiatkom októbra veľmi aktívna. Dokonca nemáme na programe ani toľko času vám o všetkom povedať, alebo všetko ukázať, ale budeme sa snažiť vám pár udalostí trošku priblížiť. Začíname s vernisážou od Andreje Dankaninovej, ktorá sa otvorila 16. septembra na slovenskej ambasáde. Pokračovala až do konca septembra. Ak ste nemali príležitosť sa jej zúčastniť, výstava jej tvorieb pokračuje na srbskej ambasáde. Ladies and gentlemen, I'm the ambassador at the Slovak Embassy here, and I would like to welcome you all this evening at the Embassy at this very nice event dedicated to art. As you can see, all these pictures around you are dedicated, if I may say so, to the most beautiful creature in the world, which is woman. And I believe everybody agreed with me. And I have also the honor to present you Miss Andrea Dankaninova, who is the author of all these beautiful pictures around you. And she will also tell us a little bit about her art. Miss Dankaninova is a Canadian-Slovak artist. She has been living in Ottawa since 2005, and she graduated at university in the eastern Slovak town of Prešov, where she studied the visual art. And now let me give the floor to Ms. Dankaninova. Thank you very much. I would like to welcome everybody, and I would like to thank you for coming. First of all, I'd like to thank you, Ambassador Mr. Kolar, and all workers of Slovak Embassy for preparing all this event and giving me opportunity to have my exhibition here. I'm very happy. It's not my first exhibition, but it's very special for me. And I choose that word for beautiful as a woman was my motive for all of these pictures. And I'm a very colorful person, how you can see from all these pictures. They came alive with a lot of colors, and I wish that you will enjoy them and you will have a very nice time. So please enjoy, and we would like also invite you for a little refreshment when you will
have enough of art. Yeah. Okay, please enjoy. Thank you. Na tejto výstave sa mi najviac páčia prekrásne obrazy, ktoré sú bohaté na farby, bohaté na fantáziu. Ja som to nazval, keď som písal hodnotenie, že to je poézia farieb. Mne sa veľmi páčilo spôsob, ako sa ona vyjadruje. Je to niečo špeciálne, čo som sa nikdy nemala možnosť vidieť. Sú to obrazy pestrofarebné a dekvikácia je veľmi zaujímavá, taká nezvyklá. Obraz napríklad, ktorý sa končí až v ráme a veľa jemností jej prejave. Celkové veľmi dobrý dojem. Najviac niekoľko obrazov sa mi tu páči. Ktoré? One of Us, New Life, The Beautiful, ktorý je tu, ktorý je vlastne na pozvánke. Áno, ale generálne musím povedať, že tie grafiky prekrásne. To má naozaj talent. Veľmi, veľmi pekné. Gratulujem, Andrejka. My sme tu našli našu ďalšiu umelkyňu Andrejku Kolbasku a jej sa chceme opýtať, Andrejka, povedzte nám, ako vy ste pristavili sa pri tomto obraze, čo sa vám na ňom páči, povedzte nám niečo o vašich pocitoch, aké máte dojmy z tohto obrazu. Tak v prvom rade fandím Andrejke, mojej menovkyni, ako veľkej umelkyni. Myslím si, že v Kanade ako začínajúcu umelcu je veľmi ťažko sa presadiť a jej práca ma inšpiruje najmä týmto farebnou kombináciou a nielen farebnou kombináciou, práve preto som sa zastavila pri tomto obraze, pretože ako keby som tam videla nejaké spojenie aj s trošku tou Native Indian culture, vlastne tie pierka predstavujú taký symbolicizmus pre mňa a možno, že práve preto ma zaujal ten obraz takej ochrany nad možno, že umelcami. Veľmi zaujímavý postreh. Nie je to prvá akcia, ktorú na tejto ambasáde, keďže som tu vlastne domáci, vidím, ale musím povedať, že ženská lyrika, ktorá sála z týchto obrazov, neuchvátila iba mňa, ale práve pred chvíľou som videl ľudí, ktorí si práve kupovali obrazy od umelkyne a po rozhovore s ňou som milo prekvapený, že napriek tomu, že má full job v úplne inom obore, venuje sa po večeroch a po víkendoch takýmto krásnym dielam, takže klobúk dolu, ja si myslím, že viacerí by sme boli radi, keby sme mali aspoň kúsok tohto tvorivého umenia v sebe a mohli to niesť a odozdávať takto druhým, ako dnes naša umelkyňa. Prvého októbra sme mali dve veľké akcie, a to modnú prehliadku Jany Hanzel a naše tretie dožinkové slávnosti. Z obidvoch akcií vám prinášame pár záberov.
Dožinky, veľká radosť je, že sme ju zožali, klasy pozbierali, gazda sa nám raduje, stodoly zaplňuje. Takto sa radovali aj účastníci dožiniek organizované Slovenskou ligou v Ottave, ktorá sa uskutočnila 1. októbra. Hala bola krásne vyzdobená a zaplnená nielen slovenskými hostiami, ale aj návštevníkmi rôznych národností, ktorí sa prišli zabaviť a ochutnať čo to zo slovenských tradícií. Otec Loja nás pred večerou viedol k modlitbe, poďakovať sa za jedlo a úrodu. Stoly sa prehýbali chutnými jedlami, na ktorých nechýbala tradičná pečená klobáska, kapusta či rezeň. Hostia si obzvlášť chválili syrové noky. Vynikajúcu večeru prítomní ukončili chutnou jablkovou štrudľou, ktorej bolo viac než dosť. Okrem dožinkových osláv sme slávili aj krásne narodeniny pani Beloniovej. Následujúce zábery vám priblížia, ako si všetci Oktoberfest užili. Sa s rokom stretol a opäť je tu už náš tradičný slovenský Oktoberfest. Je 1. októbra, už neskôr večer, všetci sa dobre bavia, jedlo bolo skvelé, hudba tiež výborná, milí hostia, všetci sa dobre zabávajú, no ale poďme sa presvedčiť na vlastné oči, či je to naozaj tak, či všetkým chutilo a či sa majú dobre. Dobrý večer, pani Beloniová. Tak my sme vám už blahoželali k narodeninám, ale ja by som vám ešte chcela v mene Rogers Slovak Spectra zagratulovať, zaželať veľa zdravia k vašim 85. narodeninám. Je to naozaj krásne jubileum, ale ako sa tu dnes večer cítite? Veľmi dobre, lebo som v kruhu mojich priateľov, ktorými už 40 rokov udržujeme priateľstvo, čo tiež niečo znamená. A potom to robíme preto, aby sme udržali slovenskú komunitu pohromade. Lebo keď toto nebude, už nebude nič. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ešte raz všetko najlepšie. Hello, good evening. Are you having a good time at Slovak? Excellent time. Thank you very much. Yes. Where are you from and what's your name? I'm originally from Toronto. My name is Harvey Rule. Is this your first time at a Slovak larger event? No, we've been here about 3 or 4 times. Oh, okay. So you've been to last year's Oktoberfest and before? Yeah. Do you see anything better or different from last year? No, it's as good as last year, maybe even better. Yeah, the food was great. Oh, I'm glad to hear that we're improving, What was your favorite meal tonight? Oh, I love the sausages. Yeah, the different kinds of... Schnitzel was my favorite. Schnitzel's good too. Well, thank you very much. Teraz sedím pri stole, v ktorom je zastúpená tá naša mladšia generácia, respektíve čo z nej zostalo, pretože bolo nás tu asi 10, už sme tu len traja. Toto sú všetko moji spolužiaci from Graduate School of Public and International Affairs, Hannah and Trevor. So, how do you guys like Oktoberfest tonight? So much fun. Totally fun.
This is my first Oktoberfest. I'm having a very good time. Where are you from, Trevor, originally? Toronto. And you, Hannah? Ex-Yugoslavia. So we have some Slavic representation here as well. I myself am from Slovakia, of course. So what was your favorite part about Oktoberfest? The fact that there was no folklore. I'm just kidding. No, seriously. The food. I'm a big fan of all the music. I don't know any of the songs, but I like all the music and the dancing. Teraz tu sedím s predsedom Českej a Slovenskej asociácie v Otave, pánom Láďom Kubátom a jeho krásnou manželkou. Tak, Kubatovci, ako sa vám tu páčilo dnes na Oktoberfest? No, nám se tady líbí, ano. Jídlo bylo dobré, zábava také dobrá. Ste tu prvýkrát, alebo už ste boli aj minulé roky? My jsme tu po třetí. Už tretíkrát, takže. A vám? Jo, líbí, máte hodně lidí, je to pěkné, vyvedlo se, vydařilo se. A ktoré jedlo sa vám najviac páčilo? Halušky. Halušky? Jasne. 25. septembra sa v Carletonskej univerzite uskutočnilo európske folklórne predstavenie A Touch of Europe, ktorého sa zúčastnili viaceré európske národnosti. Andrea Tio, Alena Rosochová a Andrej Stolárik reprezentovali Slovensko ľudovými piesňami. Touto cestou by sme im chceli vysloviť srdečnú vďaku a zagratulovať k ich úspechu. A teraz zo pár oznamov. Naša budúca slovenská omša bude v nedeľu 13. novembra o 14. hodine v kostole svätého Hyacinta. V mesiaci november svoje narodeniny oslávia Magdalena Ďurišová, Marianne Doucette, Katka Malečková, Olga Račeková mladšia, Barbara Dejová, Rolly Morin, Anne Ladouceur, Jan Prodaj, Ed Doucette, Sandra Marcinov, Katka Filipčuk. Prajem vám všetkým veľa zdravia, šťastia a spokojnosti po mnohé roky. Počuli sme, že aj tentokrát príde medzi nás svätý Mikuláš. Dátum a miesto jeho príchodu vám oznámime v Slovote. Sme radi, že ste si aj dnes našli čas sledovať Slovak Spektrum a ak by ste sa chceli zúčastniť na našom programe, alebo máte návrhy, čo by ste na programe chceli vidieť, môžete sa spojiť s našou Annou Ladouceur na telefónnom čísle uvedenom na obrazovke. Alebo jej pošlite e-mail, správu na adresu, ktorá je uvedená taktiež na obrazovke. Dovidenia. Naše budúce vysielanie bude v nedeľu 27. novembra o 11. hodine a 30. minúte do poludnia a v repríze v sobotu 3. decembra znovu o 11. hodine a 30. minúte do poludnia. Dúfame, že sa znovu uvidíme v dobrom zdraví. Tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami a dovidenia.